Vôrčík, Ivan Martinka. Ako by predstavil postavu Vôrčíka? Aký je váš Vôrčík v tomto filmu? No keby som to mal povedať, tak nejako možno pre divákov priblížiť, tak je to možno taký obyčajnejší hrdina oproti Janošikovi, ako by bol. My sme sa tak o tom bavili túto za Dneškou, s režisérkou, že je to možno také dieťa ulice, taký spontánny človek, ktorý tom ako vyrastal na ulici, vlastne sa naučil komunikovať vlastne s každým, prispôsobiť sa v debate, získať si ľudí, čiže v tom je taký bezprostrednejší. No a pre mňa, ja by som to musel v podstate opakovať asi to, čo už tu padlo, že mne sa na tom páčilo, že to všetko sú plnokrvní ľudia, že nejde o hrdinov, ktorí sú ako agent 007, že proste majú svoje osobné životy, nedopovedané veci, ale že sa skrátka snažia, takisto ako tento Uhorčík, sa snažil byť šťastný v tej dobe, alebo proste žiť naozaj plný život, mať nad ním moc, proste nepodliehať iba vôli a moci niekoho druhého, kto s ním môže robiť čokoľvek, ale rozhodovať sám o sebe, o svojom živote, aj keď v tej dobe vlastne to predpokladalo žiť v rozpore so zákonom, akoby nejakou všeobecnou normou, ale proste snažil sa žiť plnohodnotne a byť šťastný v rámci toho, čo žije. No. Takže toto bolo pre mňa asi najsilnejšie a čo je zaujímavé medzi Janošikom a Uhorčíkom, mne sa páčilo to, že vlastne ten Janošik má akoby také okoliesko viac, možno je taký tajomnejší, možno je introvertnejší, človek celkom nevie, čo sa za tým zastretým pohľadom skrýva, čo sa v tej mysli odohráva. Uhorčík je bezprostrednejší, ale paradoxne, možno tým, že je starší, že má trošku viac skúseností, že zbíjalo veľa dlhšie, to je v zásade jedno, ale že vždy sa tak nejako spontánne rozhodne urobiť zásadnú zmenu vo svojom živote a urobí akoby krok pred tým Janošikom, ktorý o všetkom tak nejako premýšľa, necháva niekoľko takej vody v sebe a nejak tak pomaly vyhodnocuje a všetko dáva Uhorčíkovi napadne a ide. Proste mne sa to táto cesta, keď oni tak za sebou idú krok za sebou, a taká tá jemne napätá, dusivá atmosféra a všetko to sa mi náramne páčilo a preto to má pevňa silu asi o tomto. Toto bola taká dosť silná energia, vychádzajúca z postavy.